si akože fakt bola u neho? No. Ja skapem, toto je topka týždňa, počkaj, akože fakt zle iný fotrán. No, čo to je? No. Ježiš, prestaň, to sa nehovorí. Ale no tak povedz, šestkrát, jedenkrát, alebo čo? Jasné, že sa to nehovorí, keď sa to nestalo. Danica, prosím ťa, normálne povedz pravdu. Ja viem, že s tou Stuškovou to nebolo fér, ale môj foter za to nemôže. Nech je, aký je, s mojou najlepšou kamoškou by určite nič nebolo. No ale počkaj, počkaj, ja som to videl v jednom filme, hej, tam sa to stalo, bolo to v televízii. Akože v akom televízii, filme, to prosím počkaj, ťa. Ja som ten film asi tiež videl a bolo to tam trošku ináč, nie? Tá kamoška bola úplná šupa, to tu bola. Danica... Je... No nie, ale ja hovorím, že Lane Fotter není pedofil, aby chodil s deckom. Ale no tak to... Takže decko, hej? Vieš čo, doteraz som tvojho fotra bránila, takže som držala hubu, ale okej. Okay. Pálo šiel po mne už dlho. A na rozdiel od Mira si myslí, že som brutálne sexy, a nie nejaké decko. Sexy, si sexy, poď. A spali sme spolu a budeme spať ešte veľakrát, lebo to bolo super. Ja ti neverím. Tak mi never. Danica, Danica, môžeš so mnou prosím ťa do zborovne? Na chvíľku. Poď prosím. Danicka, pozor, aby niekto... Opatrne, tam je viac. Absolutne. A ty sa správaj slušne k macoche. Takto sa správa k macoche.